Takže čauko, vítam vás u druhého dielu z našeho vanbloku. Takže dneska by som mal v pláne, keď tu bude túto podemnú drevo, tak by som mal v pláne, tam čo je posteľ, by som mal v pláne urobiť domček. Ale keď nie dneska, tak na budúce. No, takže, jak som hovoril, mám v pláne urobiť hento, ale nie som si úplne istý. Budeme ťažiť, teda. Budeme ťažiť. Ale budú mi tu behať. Takže máme prvé drevo, paráda. Už máme ďalšie. Dobre. Aha, koza. No, takže sa stmieva. Takže pôjdem do postele. Už noci, a však je. Dobre. Dobre, paráda, ideme ďalej ťažiť. A tak som hovoril, mohol by som. Šestka, čo nebude. Čo je? Dobre, ťažíme ďalej. Ale tá tak. No nič. Takže pôjdem si to zlepšiť. Robím si sleby. To stačí asi. Tak. No dobre. Tak. Škoda, že nemôžem mať piesok, takže to urobím asi inak. Nemám drevo. Takže idem kúknuť do žesky, či tam nejaké nemám. A mám dosť dreva. Aj tu. Dobre. Že urobím si toto brezové. To sa mi ľúbi viac. Dobre. Pekné to je také. Veľmi. No. Takže zatiaľ stávam. Jaj. Čo ja robím? Ajaj, čo ja robím? Dobre. Takže ideme ďalej. Budem musieť urobiť dvere, takže. Ale ako urobím okná? Ale už viem ako. Toto som chcel. Takže ako to bude vyzerať. Takže zoberiem si tieto tu. No, dobre to vyzerá. To bude parádne. Nechťa si tú kozu. Že to nemôže do mňa naraziť. Ej. Haló. Môžeš do mňa naraziť?
zhodil. No dobre, urobíme tie one, jak sa to volá, také tie provizorné okienka. Jak sa to volá? Plot. Som myslel, že to bude stačiť. A aj to stačí, dobre. To stačí zatiaľ. Len počas sa budem musieť premiesniť. To si premiesním sem. No ty čo tu? Crafting table si sem premiesním. Dobre, zatiaľ mi tam ešte jeden strom vyrástol. Takže dobre, crafting si presnem. Aha, ty čo si sa tu respavnul, čo predávaš? Všetko za emerald. A to skade mám zobrať? Čo si myslíš, že som prachatý? Dobre, tu máme drevo fajnovo. Ty. Tak toto sa mi ešte nestalo. Aby sa mi strom spavnul rovno na mňa. Ty kokos. Není možné. Takáto vec sa mi ešte v živote nestala. Dobre. Že máme obidva stromy už vyťažené. Aha, to čo je? Si odložím túto. A barel. Dobre, tak ten si môžem dať sem. Si dám. Tak nedám na to sem. Aha, ja mám aj toto drevo? Počkaj, z tohto by som si mohol urobiť strechu. Mňa napadlo, že by som urobil toto. Tuto by som si to takto dal. Tak. Pozor, aby som išiel moc na posteľ. Lebo keď sa spálne, tak sa udusí. On sa sám zabil. Frajer. Čistý frajer. Počúvam normálne. Dobre. Takže si musím vykraftiť toto. A ozvem sa, keď dorobím dom. No dobre, som tu späť a zistil som, že mi bloky nevystačia tak, jak som si myslel, tak dom zatiaľ vyzerá takto. To nech pohode zatiaľ. Dobre, tu máme vajíčko. Tu máme takto pekné stromy. Ale ideme spať, lebo aby sa nám tu nič nespavilo. Dúfam, že ma to nezabukuje od tie bloky, lebo to budem musieť prestavať. Dobre. Nezabugovalo ma nič. A ideme ďalej ťažiť. Mushroom, krava. Nie, rozbila sa mi. Dobre, som späť, iba som si bol vykraftiť lopatu. Ty kokso. Tak veľa stakov. To rovno využijem. To čo tu robí koza hore? To čo tu robí? Sa si dovoluje vstupovať na môj majetok. Ale ne, srandujem. Dobre, toto tu dáme tak. Ja viem, že stavať neviem, ale čo, nevadí. Mne sa to takto ľúbi.
Už máme 3 dni nahrané, túto paráda. No, sa rozrastá všetko. Tak. Ty kokos, to čo tu skáče? Tak skoč na mňa. Skoč na mňa. Neskočíš. Veď preto. No. Nemám schody. No sem sa jak dostanem už? Jaj. Nevadí. Dobre, a za chvíľku budeme mať hotový dom. To tu treba dorobiť. Dobre, urobím si pár slebov. Asi toto môže stačiť, ale som asi vykraftil aj veľa. Toto môžem zničiť. Tak. Tu mám také sfarbené tie dreva dokopy. To nevadí. Dobre. Takže, tak, paráda. A teraz už iba tieto schody sem poukladať stačí. A máme hotový domček. Tak. Dobre. Tak. Paráda. Ešte dvere. Párza aj títo. A náš dom je úplne hotový. Paráda. Takže máme domček. A toto bude asi na dneskajší diel všetko. Takže ja sa s vami teraz lúčim. No, takže nezabudnite dať like, odber a napíšte mi do komentára, či sa vám tento blog ľúbi, alebo či sa vám nelúbi, alebo môžete si napísať, čo chcete do komentára, ja si to prečítam. A ja sa s vami lúčim, takže čau.